Čakal na pána a on sa ku mne sklonil. Vyslyšal môj nárek a vytiahol ma z jamy hrôzy, z bahnitého kalu. Nohy mi postavil na skalu a kroky mi upevnil. Žálm 42:3. Keď som namalovala tento obraz, tak som ho ukázala niekomu, kto sa ma opýtal, prečo je tá rastlina tak sama? Nebolo by lepšie, ak by tam bolo viacero rastlín? Vravela som, že nie, lebo takto som chcela vyjadriť, že pred Bohom stojíme sami. Sami sa s ním musíme zmieriť a sami musíme položiť naše hriechy. A keď už patríme jemu, i vtedy sa často dostávame do situácie, keď ostaneme sami. A predsa nie sme osamelí, pretože ak stojíme na skale, ktorá je Pán Ježiš, tak nikdy nie sme osamelí. Keď on je s nami, tak máme všetko. A nikdy nie sme sami. Okraje rastliny sú svetlé, lebo slnko cez ňu presvitá. Ak dovolíme, aby aj náš Pán mohol takto cez nás osvetľovať, môžeme sa stať požehnaním v jeho rukách aj pre ostatných ľudí. Amen.